Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste podporili našu kampaň, alebo moju kampaň na primátora Bratislavy a darovali ste nám sumu, ktorú sme chceli získať. Do dnešného dňa sme získali 30 000 eur a je to pre nás veľký záväzok. Netešíme sa len z vašich peňazí, ale najmä z tohto záväzku, z toho, že ste sa zapojili do kampane a stali ste sa investorom nášho mesta, ale aj z podporných slov, ktoré ste nám písali. Sledujte nás ďalej, zbierka, aj kampaň pokračuje a makáme.